Dobrý deň, dámy a páni. Hlasím sa po dlhej dobe a som tu s Oliverom. Čau. A ideme si pušnúť nejakých bravlerov. Oli pôjde asi Barleyho, ne? Ako vždy. Ja premýšľam, že či Candy alebo Spike. Ja som dala asi Spike, lebo to je úplne Spike? hovienko. Alebo pôjdeme toto. Vieš čo? Dáme to na Spikea to dáme. Dáme to na Spikea. Spike dneska bude žiariť. Duo, samozrejme, a ideme na to. I'm ready pre toto, aby mi ten mikrofón nezavádzal. Teraz mi bude asi možno viac. To je jedno. To je úplne jedno, lebo teraz dáme aspoň... A ideme na to. Dobre, tak... No a už sa dostávame do hry a ideme na našu prvú hru. Ja Spikea si dám na 20 a potom pôjdem Kenjiho. Asi tak. A na 20 to je jedna výhra. No tak teda môžeme to ten debný ničiť, lebo to, keď nebudeme mať ani jednu, no to skopeme, skolabujeme ako tento krov. Čo? Tam už zomrel? Tak to nezomrel nikto. Nie, už jeden. Dobre, tu je Jesse, just will fix it. Kopíraj, ja mám tiež ten skin. Dobre, nahitoval som ju. Teraz toto zničím. Minecraft, zatiaľ tu lootujeme iba. Tak. Takže to Jesse je s tým krovom. Čo? Dávaš? Prečo? Hej, dávam. Killy, dávaš. Tu všetci majú na power 9 všetkých. Dobre, ale my už ideme toto. My ideme bomby, lebo... Pozri sa, Jesse bude dole. Jesse bude dole. Bude dole. Mačky. Dobre, toto nikto nevidel, hej, tento onen. Pozri, Oli nám tu, normálne nám tu rozdáva killy. Pozeraj sa. Dobre. Nechcel som to. OK, toto nikto nevidel, hej. Ale aspoň som vedel o tom, že tá starpa veľká by mohla dať aspoň 500 plus. Dobre. Takže ideme ešte raz, dali sme play in, nezdávame sa, možno to bude dlhšie, ale my to dáme, nezdávame sa. No. Asi ešte zabudol niečo povedať. Čo? Že aby ti nahodili tvoji kamoši odber. Áno, presne tak. A aj Oliverovi má kanálík. Oli Pro Troll. Čo? Že tak sa volá. Oli Pro Troll, ale asi si zmení meno. Rýchlo to musíte nahodiť. Tam je Berry. Dobre, tá Melody dostala po hlavu. Keby to bola Penny, tak ju nakupujeme Penny. Dobre, Berry dostal hovienka na hlavku. You are dead. Dobre. Tu zatiaľ sa bijeme o tento jeden Power Cube, ale asi to vyhrá ten Dynamite, lebo má Sandy v týme. Alebo nie? No, tak toto je náš koniec. Nie je to koniec, lebo kámo, to keď príde, no to sa slow motion. Tak, kaktus, hop na nich. Výborne, majú tam hovienka. Len, nie, prosím, Oli, nie, Oli. Ja sa snažím. Oli, nie. I'm running. Run. No nech skáče. Dobre, spawnujeme. A to pre neho prekvapilo. Ideme, výborne, Oli, to bolo bomboklad na hlavu. Dostal si stun a rip. Oli, mali sme ťa rádi, ale mám tu veľa powerov. Darčeky, stun. Keby mi dal ten stun, ja si dám kaktus a easy win. No. Toto je kto? To je Mandy. Candy. No, a teraz dostanú Ratatouille. Ratatatata. Dobre, jeden hit. A potom, keď budeme mať nastavenú ultinu, no tá... Daj to tu. Mandy. Skibidi toaleta nedali. No, takže Oli dal taktiku. Oli, hovor. Ideme tak, že ideme prvé do stredu. Zobrať čestky. Do stredu? A keď nás zabijú? Sme vriti. No, to je celá taktika? No, ale máme tu 2 čestky, takže úplne. No, takže ber, ja idem na stred, hej, to je naša taktika, hej. Dobre, keď máme 2, už aspoň power, no to sme silní. Počkaj, tu sú teraz boti, aha. A čo keby, že povie... Aha, to sú boti, no tak to je free win, chlapci. No, ako... No, alebo možno nie. Lebo Turet ma zabije. Nie, dobre, dal som ho. Nice showdown. Boti vybavení. A
Samozrejme, Dynamite si tu bere Daj mu veci. nazvať hovienka. Hovienka? Tu máš hovienka, Dynamajčík. Výborne. Sorry, len... Aj s botmi nevieme vyhrať, tak toto je hanba už. Hej. Hanba pre Sorry, ale velíka. ja hrajem s Marujem, takže... Hanba pre velíka. Nevadí, do tretice všetko dobrého. Áno. Takže Oli dal takú taktiku, že do štvrtice všetko dobre. Tak povedal. Tak nie sú boti. Oli, prehod stenu, ja idem tu. No, keby som sa vedel tráfiť aspoň do tých čestiek. Co to vysí? No, ľudia, sme prehrali a taká rýchla, čiže som to strihol. Som to ani nestihol prestrihnúť, ale my to hráme jak amatéri. Keďže aj sme amatéri, že, Oli? Hej, presne tak. No, aha, tu sú dve čestky, ale je tu Nita, takže to asi nebude naše. Alebo bude, pozri sa, ja to tu nademidžujem. Dve čestky sú naše. Easy. Výborne, Oli. Už nám to ide. SpongeBob. SpongeBob je tam. SpongeBob v kalhotách. Opa, domačky. Mačka. Kitty. Kit je tam. No to hej, ako Tom a Jerry, ale to není, škoda, že to není mou. Moje. By to bolo pekné. Pozri sa, som Rika dala. A teraz je bum. Dobre, Shelly. Barba boy. Barba boy. Boom. Easy, Nita dostala, El Primo, Počkaj. SpongeBob. Opa. Dobre, El Primo dostal hovienka, ja dostanem tento heal. Nie, Ja som dead. prosím, tretie miesto. Oli. Nie, som skoro to mohol dať, len som mal ušu. Dobre, tretie miesto plus 0, kamo mi toto, toto bude asi 100-hodinový push. Tak asi, čo? Dobre, Oli dal ďalšiu taktiku, že keď toto prehráme, tak dáva futbal. A prečo práve ja aj ty moje ma taktiky? No, lebo Oli je tu, Bravo Six robíme, viete. El Primo zase. Si dead. El Primo robia. Daj. Daj, však Oli. Čo si myslíš, že sa tu snažím? Toto vyzerá, že sme amatéri, fakt. Pozri Pozri sa. I'm looking. Opa, Prečo tu je hovienka? Opa! tu mačky. Dobre, ten Cold dostal riadne bomby. Aj teraz. Výborne! Dobre, keď na mňa skočí takto, alebo no Kit, Edgar, keď tu je, no tak dostane bombonieru. Takzvanú. Pozri, tu je. To tam mapa sa mi celkom aj páči, preto, lebo Halloween je môj najobľúbenejší, druhý... Ako najobľúbenejší. Ten Sprout nás zachránil práve teraz. Chápeš to? A mňa nie. Ale ja ťa zachránim. Nie! Nezaslúžil. Zaslúžil som si to úplne. Lebo ten ešte Dobre, tu má keď jeden... Daryl tu ide, tak dostane Bomboklad. bomboklad dostane. Pozri, Daryl, toto je presne moja taktika. Bum, piu. Mohol dostať hovienko do tváre, ale nevydalo sa. Vy ste... Nevydalo to. Úplne čura. Výborne. A Daryl, druhý pokus, hovienko do hlavy. Hovienko do hlavy, nie. Ale Oli, ty. Však ty buď dead. Dobre, je dead. Druhé miesto, výborne, konečne pokrok nejaký. Konečne, výborne. Aj, toto bol taký pokrok, že je dobrý. Oli, poď, ešte skús dačo. Poď. Pozri sa, Sprout ma zachránila, ale na málo. Dobre, druhé miesto. Vyzerá to tak, že 4 trofeje, pozri, questy, možno bude opening nejaký. Bude. Opening bude, čoho bude opening? Opening bude z Stardropu, paráda. No, prosím na content nejaký dobrý. No! Epic, no. Skin za 20 vegemóne. OK, ideme do ďalšej hry. No dobre, ideme na to. Ako Oli, čo si myslíš zatiaľ o našom výkone? Slabota, riadna slabota, nie že kus, ale riadna. Tu je moja konkurencia. Moja konkurencia. To sú dvaja ešte spajkovi, alebo tu je jeden? To sú traja spolu. So mnou fajti. Čo to počíta s tebou, hej.
Ale ten môj Spike, ten Sakura, on nemá tú star powerku, že sa mu točia toto strely posledné. Ako podľa mňa je lepšia aj tá Sakura, ako toto. Aj tá, čo sa netočí, Točí sa. nemusí mať, lebo tá... Dobre. GG. Sme GG. Dobre, Oli to zachraňuje. Oli nám tu zachraňuje celý content. Aja. Dobre, dávaš jej tam ohníky, jak sa vraví. Ja som To na povedal- čo si dal tu gadget? Ja som si myslel, že ide ko mne, len keď to oni ma môžu vylákať aj do... No pozri, už... No tá Shelly, no, blink, blink. Domáčky. A ty buď dead. Poď, Oli, dávaj tam rakety na mesiac. Pozri sa, Má tam hovienka. má tam hovienka. Rícko dostáva, bum. Rícko dostal celkom taký damage. Mierny. Dobre, mám ultinu. Výborne, Rícko dostal ďalší mierny damage. Ideme! Shelly, výborne, Oli. Dobre, tretie miesto je už good. Nemôže byť. Dobre, výborne. El Primo dostáva hovienka. Ja tu na... Nie! Tomáčky. GG. Oli, choď preč. Oni nech sa vyfajtia, choď preč. Choď. To neoprimu môže dať. Nech sa vyfajtia, choď preč, neprovokuj ich. Oni sa vyfajtia. To prejdem taký. No možno... Nie, nechoď, neprovokuj ich. Oni sa vyfajtia sami. Výborne. Teraz. Nie! Oli. Dajem boj. Výborne. Au. Výborne. Toto bolo na ukážková hra. A je to tam Spike, 20 rank, konečne. Ja len ho mám na 17, ale to je úplne jedno, aspoň sa mám šťastie na to, že Výborne. niekto úplne lepší ako ja, lebo ja mám 5000 trofejí ako chudák. Výborne. Spike na 20, challenge complete a ideme skúsiť toho Kenjiho. Ak toto vyhráme, tak, Ja si zmením, že... tak dávam ďalšiu hru a ak to prehráme, no tak končí video. Prečo? Lebo Začalo to Lebo tak už- dobre. už je to dlhé. A chápeš, musí byť views, money, flye, vieš, všetko musí byť. Celkovo nemáme to také zlé. No, takže už ideme do hry Máme to Lily. a ideme to vyfajtiť. Zober toto hore, ja idem preto dole, hej. Mám taký malý damage. Dáme tu denčinka. Ojojoj. Ej. Dobre, poďme. Ideme pomaličky, ďalej zajdeme. Opa, dobre. Som myslel, že má spajko, preto som vystrelil. To by bolo pekný headshot. Opa, pekne. Na toho poka. Money flye. To poka som rískol. No to na čo si urobil? Som chcel ho trafiť bola, lebo ja som vedel, že on tu pôjde. Dobre. Hituj, výborné hity. On sa bude healovať potom. Však nevadí. Však ale dostanú. Dostanú bomboklady. Škoda, že nemám star powerku. Ajajaj. Ja som dead. No a je zle. Choď ako tamten. Nie. Dobre. Takže čo to znamená? Končí video. Končí A video. nezabudnite, viete čo dať. Dajte like a odber a ináč skapete do rána. Dovi.